Rozmýšľali ste, toto je záverečná, ale zaujímavá téma. Rozmýšľali ste nad tým, aké prešľapy v posteli často robíte? Tu sú tri najzásadnejšie. Prvý, časovanie sexu. Zapisovať si do diára presný rozvrh sexuálnych stykov postupne zabije každý vzťah. Druhý prešľap. Hovoriť v posteli o svojom ex. Priemerne to môžete skúsiť dvakrát. Tretí krát už tú šancu nedostanete. A tretí, predstieranie orgazmu. Z času na čas, hej? Z času na čas dobre. Je fajn urobiť tomu druhému radosť. Najmä teda, ak nemáte dobrý deň. Ale tiež je viac ako pravdepodobné, že to skôr či neskôr skončí fiaskom. Idete. No, áno, že... O prešľapoch v posteli sa dnes učia aj deti. Ako viete, že sa zaviedla sexuálna výchova v školách a učitelia vysvetľujú deťom, ako sa treba v posteli chovať, čo treba urobiť, čo netreba urobiť. A deťom sa to potom zíde, lebo keď ich to naučia v 5. triede, v 6. triede, ako by to už našli. Keď si dnes nespomínal Milana Lasicu, tak ho spomeniem teraz. Vždy, keď sa Olga rozhovorila na tému sexu, tak majster Lasica vždy tak obdivne zvolal: to je pamäť! Keď si spomenula to slovo našli, tak ja na záver to využijem tak trošku ako pointu. Ale tu ani nie je tak dôležité v tomto prípade, si myslím, že čo hovoriť pri tom sexe, ale treba meniť tie priestory. Nie je furt v posteli, v troch prípadoch. A čo tak na kuchynskej linke alebo prostriedko hromadnej dopravy? To je hneď väčšie zrušenie. Alebo v kostole. Napríklad, takto sa aj stalo, že teraz poviem to v otázkach, aby som nebol braný na zodpovednosť, či náhodou, neviem, či to nebolo v Orošovej farnosti, ale jeden ministrant údajne zachránil miestnemu farárovi život, pretože mu našiel hrčku na ľavom vajci. Nie, dobre, netreba podceňovať hej tieto veci. No. A Samo. Nepíšu tam o tom, aké prešlapy sa robia najčastejšie pred tou postelou? Nie. Ale tak možno mne, áno, ale mne to... sa mnohokrát stane, že proste naozaj... Ja by som rád urobil nejaký prešlap v posteli, ale nedostanem šancu. Počujte, ja k tomuto na záver teda tiež jeden vtip, rozprávajú sa dve kamarátky, jedna sa tej druhej pýta, počúvaj, ako je to možné, že ten tvoj muž je od 20. večer stále už doma? A tá druhá jej hovorí, no tak zavedla som pravidlo, hej, že sex začína o 8. večer. S tebou alebo bez teba? Vidno. Vidno, že to bol chlap, ktorý mal situáciu v rukách. Dobrá a rada, Sebec bol nedoprial jej. Milé dámy, na záver, nie? Celkom dobrá. V tejto chvíli vám už ale ďakujeme, milí diváci, za pozornosť. Prajeme vám ešte pekný zvyšok večera alebo aj dobrú noc. A budeme sa vidieť a počuť opäť o týždeň. Majte sa dobre. Dobre.